Vitajte na portáli www.onlinezakony.sk. Predstavujem vám najväčšiu databázu aktuálnych znení právnych predpisov, judikatúry, vzorov zmluv a právnych podaní, komentárov k vybraným zákonom. Tento videonávod vám bude slúžiť ako praktický pomocník pri práci s databázou. Vstúpte s nami do zákazníckej zóny. Zadajte svoje prístupové údaje, užívateľské meno a heslo. Až po prihlásení môžete pracovať so všetkými informáciami na portáli www.onlinezakony.sk. Odporúčame vyskúšať vyhľadávač. Zadajte do vyhľadávacieho okna buď názov zákona alebo jeho číslo. Presnejšie výsledky vyhľadávania vám zaručí používanie diakritiky. Vyhľadávač vám sám ponúkne možnosti zvoleného výrazu. Vyhľadávanie vás presmeruje do filtra, v ktorom si môžete výsledky svojho vyhľadávania triediť na základe týchto kritérií: oblasti, typu dokumentu, roku vydania, aktuálnosti. Vo filtri si tak môžete vybrať ľubovoľné kritéria podľa toho, čo hľadáte. Do tohto podrobného filtra sa dostanete i jednoduchým klikom na vetu pod vyhľadávacím oknom. V databáze môžete vyhľadávať i pomocou hlavnej lišty. Vyberiete si napríklad zbierku zákonov a databáza vám ponúkne všetky právne predpisy patriace do tejto oblasti. Ak hľadáte konkrétny výraz, stačí ho napísať do vyhľadávacieho okna a databáza vám ponúkne výsledky vyhľadávania čisto v rámci zbierky zákonov pre vami vyhľadávané slovo. Výsledok si môžete ďalej filtrovať pomocou týchto hlavných alebo pomocou týchto vedľajších kritérií. Užívateľ má prednastavené zoraďovanie podľa dátumu od najnovších po najstaršie, avšak máte možnosť zoradiť si výsledky aj podľa abecedy, čísla predpisu a podľa relevancie, čiže dôležitosti. Ako prvé sa nachádzajú dokumenty s hľadaným výrazom v názve a až potom vo zvyšnom texte. Hľadaný výraz môžete nájsť i v ďalších oblastiach v hlavnej lište. Okrem toho v hlavnej lište nájdete právny poriadok Slovenskej republiky, konsolidované znenia vybraných najpoužívanejších postupov účtovania a prístup do verejného zdroja, v ktorom nájdete predpisy a judikatúru Európskej únie. Ako budete pracovať so zákonom? Do vyhľadávacieho okna napíšeme Zákon o dani z pridanej hodnoty. Ešte pred vstupom do zákona si môžete expresne pozrieť podradené právne predpisy, súvisiace judikáty, vzory alebo komentáre a základné informácie o právnom predpise. Po vstupe do zákona si môžete celý text predpisu zobraziť tu. Máte možnosť pohybovať sa v časových verziách zákona. Vyberte si obdobie, ktoré potrebujete preskúmať. Červenou farbou je zvýraznené aktuálne znenie právneho predpisu, zelenou budúce znenie v prípade, že k danému právnemu predpisu existuje. Na začiatku predpisu môžete nájsť informáciu, koľkokrát, akým predpisom, ku ktorému dátumu a v akom rozsahu bol zákon novelizovaný. Na pravej strane sa nachádza navigačná lišta s názvom Akcia, kde môžete využívať tieto funkcie. Vyhľadávať v dokumente. Na základe vami zvoleného slova sa môžete v dokumente posúvať po všetkých výsledkoch hľadania pomocou tlačidiel nasledujúce a predchádzajúce. Prechádzať zmeny. Túto funkciu oceníte predovšetkým pri novelách a zmenách v predpise, ktoré sú označené červenou farbou. Vďaka tejto funkcii dokážete nájsť všetky zmeny v danej verzii predpisu. Rovnako ako pri predošlej funkcii sa posúvate pomocou tlačidiel. Funkcia Uložiť v PDF vám umožňuje uložiť si predpis vo formáte PDF do svojho počítača. Vďaka funkcii Tlač si môžete dokument vytlačiť tak so zvýraznenými zmenami, ako bez nich. Ak potrebujete nezávislú odpoveď, neváhajte nás kontaktovať, či už e-mailom alebo telefonicky, alebo svoju otázku napíšte priamo do kontaktného formulára. Ak máte záujem o ročný vstup do zákonov, stačí si vybrať z týchto modulov. Modul Zákony obsahuje zbierku zákonov a medzinárodných zmluv finančného spravodajcu. Modul Judikatúra obsahuje judikáty Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, Ústavného súdu Slovenskej republiky. Modul Vzory obsahuje zmluvy a právne podania podľa obchodného a občianskeho zákonníka a podľa zákonníka práce, zmluvy a právne podania obchodných spoločností, vybrané podania v súdnom konaní a podľa osobitných predpisov. Modul Komentáre obsahuje komentáre vybraných zákonov. Modul Zákony je základ, ku ktorému si môžete vybrať ďalšie moduly. Od kombinácie, ktorú si zvolíte, závisí aj výška ceny vašej objednávky. Všetky právne predpisy na jednom mieste. www.onlinezakony.sk